ktorý neustal Zlatkovič, ale zostal pri lopte, posunuli mu na Leitnera. Leitner posunul loptu na Oravca, ktorý sa tam zjavil pred brankárom Dorošom. Jemne špicom podvihol loptu a vážení a milí diváci, 2-1. Oravec sa dotiahol na druhé miesto v tabuľke strelcov, dáva na 2-1 a Žilinčania sa približujú milovými krokmi k tomu, aby si udržali štvorbodový náskok v tabuľke. Krásna akcia, perfektná prihrávka skúseného Vlada Leitnera, ktorý tam videl veľmi zle postavených stoperov Banskobystrickej Dukly, skúseného kapitána Polievku a Adámika do tohto priestoru. Lišiak Oravec nabehol a iba veľmi skúseným jemným tečom zvýšil stav tohto stretnutia na 2-1. Veľká radosť 4 000 domácich divákov, ktorí sa prebudili z letargie, a počujeme už aj skandovanie domácich fans, ktorí Ličania Oravec dostal loptu na kapitána Ježa. Jež ale má na pravej strane iba Majtána. Majtán pri lopte, už sú tam zoradení. Bystričania nedovolili teraz rýchlým protiútokom, veľmi dobre sa tam stiahli všetci do obranej ulity. Lopta Polievkovi ale ušla za bránkovú čiaru, čo sa mu nepáči. Polievka je vznetlivý hráč a Angelovič mu tam teraz povedal: Martin, nehnevaj sa, tá lopta bola za. Videl to jak rozhodca, tak aj ja. Strany agilný Zlatkovič, ktorý sa na posledných minútach ihriska troška stratil, ale jeho energetický výdaj v prvých minútach druhého polčasu bol veľmi vysoký, takže si potrebuje aj troška vydýchnuť. Predsa len naša liga nemá parametre anglické Premiership, kde sa jazdí od začiatku do konca, ale Žilinčania teraz... Áno, tretí gól Majtána, striedajúceho hráča, ktorý bol vytiahnutý ako žolík z rukáva povestného saka trénera Hapala, ktorý, pozrime sa na tú situáciu, zasekol si Adámika a rýchlou strelou spoza obráncu dáva v 85. minúte tohto stretnutia na 3-1 pre domácich. Ako to vyzeralo nemastne, neslano zo strany domácich. Vidíme teraz skandovanie ruky hore domácich divákov, ktorí vyzerá, že pôjdu z tohto stretnutia domov ako tak spokojní